Čaute, takže dneska si tu púšteme na rank 25 Maisie, ktorá je normálna. Pozeral som nejaké videa, ako si to normálne. A som si myslel, že najlepší gadget je tento, že pôjdeš trošku jemne dopredu a stane to. Takže kupujem si to. A ideme samozrejme solo, čo iné, možno potom skúsime duely, ale chcem dať čo najviac brawlerov na tú rank 25, takže toto bude, dám tu pár takých základných hier a hore je niečo. Dobre, tam je Lily. Uvidíme, aký dávame damage. To je dobrý damage. Toto je veľmi dobrý damage. Ona je to fakt veľmi, ona je dosť akože asi dobrá. Ja sa snažím... Jaj, dobre, ona strašne pomaly reloaduje. A neberte power cube, keď niekoho zabijete. To je totálne zbytočné. Vidíte? Preto sú to veľké. Mám už 5 win streak a ja hádam, že bude mať aspoň 50 win streak. Lebo keď sa nám podarí na 50 win streak, tak to je good. Môj najväčší je 27, tak na Bibine. Ale ja chcem dať 50 win streak. Vezmite jednu cube. Holy smoke! Jaj, more. Watch out! That's a no way! To takýto veľký mistrik nebude. Ja to stopne, vidíme sa. Čau. Pri ranku 15. Čau. More Kenji. Ready to face the flames. Now you see how it's done. Watch out! That's a fire hazard. Ja vám hovorím, Kenji nie je vín. Zváte Kenji, že nemáte vín. Nič som nepovedal. Ale... To je kámo vlastne. Lebo ten Kenji dojde a rozbije ti hlavu. Už som dal rank 10. Jaj, bože. Dobre, tak kúkaj teraz, jak rozbijem Bell. Kúkaj, more. Kúkaj. Let's stay calm, but now you see how it's done. Kúkaj, jak ju nerozbijem. More. That was a blast! Easy, double kill, more. Hard. Now you see how it's done. Ty moro. Ja to zasa... On je strašne slabý bol. Foaming at the mouth. Watch out! At least I went down in a blaze of glory. Dobre, ja to stopne vidím. No, máme 11 000. Dali sme to. Yes. No, máme 14. Ja som mŕtvý. Fakt neviem, čo mám robiť. Ach jo, strašne dlhé to je. Ja už tu pušujem strašne, to je prvé. A ja som sa rozhodol, ja dám rank 20, nie 25, lebo to by som ja si musím svoje osobné zdravie. Takže, dobre. Moje osobné zdravie som dneska vylepšila, ale ináč to má strašné nervy. Príde tam. Vidíš, pozri, moje ešte. Ale
Change is not win. To som sa už naučil. Now you see how it's done. At least I went down in a blaze of glory. No však môžeš dať ultimát, ty dement. Tak. Aha. Ja neviem, čo mám robiť. Aj, bože, to je strašné. Práve mi ty povedal, super. Armed and ready. Aspoň budeme, keď si mňa nevyberú, no super, Ninia. You want a shove? I'll give you one. Ideme. Now you see how it's done. Dobre, máme to, čo sme chceli. Tam bola Lily. No, Lily tam ešte nevypustí. No. Now you see how it's done. Teď nehrajem takto. I might be out, but I'm not done. Jaj. Tak, čus. Dobre, chalani a babi, ja končím, ja už nemám na to nervy. Kúkaj. Ešte sa skončí jedna hra. Pozri. Kúkaj. On ti tam kose niekto zabíja. Tam sú... Jaj, bože. Jaj, som rád, že to dneska takto vypínam. Soul Seeker! Ale fakt, ja už na to nemám nervy. A prosím vás, dajte čo najrýchlejšie 50 odberateľov. Lebo fakt chcem na Vianoce hodiť stream. Čaute.